Vzorky žiab naznačujú, že sa množia veľmi rýchlo. V súčasnosti je potvrdené, že tieto obojživelníky sú vo veľmi vysokých počtoch. Rozhodli sme sa pristúpiť k deratizácii v oblastiach bažín a parku, po ktorej plánujeme aplikovať chemické látky na otrávenie bažín. V uliciach Pantano zúri vojna medzi ľuďmi, čo ovládajú mesto, a prírodou, ktorá žiadá rešpekt. Toto je ten jed. Jeden muž sa postaví medzi nich. Snaží o novú olympijskú. A aby uspel, bude potrebovať pomoc. Poďte ďalej. Indián Piero Mauro. To čo robíte? Niečo v týchto vodách nie je v poriadku. Zloba sa šíri ako hniloba. To nie je voda. To duša vodňanoja je rozúrená. Dobre, správca. Uvidíme, kam nás voda zavedie. Mia. To je nechutné. Strašne. Nič horšie som ešte nevidela. Nejasný obojživelník. Zovi, ale čo som ja dneska videl? Zovi, to mi povie správca, že Dovi, ja nemám čo jesť a ty mi nedáš ani jednu rybu.